iba 3 dní. Otázkou je, zabiješ či zomrieš? Aby zachránil svoju dcéru. Ethan, prosím! Vlastný život. Dorothy, čo si mi to dala? Kevin Costner. Nechcem celý zvyšok života zabíjať. Ako profesionálny zabiják. Zabijáka. Mal to byť len jeden, nie piatý. Ups! 3 dni na zabitie. V piatok o 23:05 na Jojke.